Tak jo, takže přátelé, vítám vás u poslední volební debaty. Naše oblíbené, naše oblíbené téma, ahoj Hance. Ja. Ahoj. Čau, čau. A ideme se podívat na to, se podívat na to, na, na nějaký poslední argumenty a tak dále. Protože jak to chápu správně, tak tohle to je opravdu poslední debata, která byla vlastně přebylášně moratoria, kdy na Slovensku nemůžete agitovat, teda aspoň jakoby neoficiálně. A je to poslední poslední vlastně info přes čítáním, který začíná zítra ráno a je do zítřejšího večera. Chci, že já budu potom streamovat, tak to bude probíhat. Večer, uvidíme se. Tak jo. Vemte si kávy, čaje, vemte si vaše hlína W. No na to. Let's go. Parlamentné voľby 2023. Vysielame stanoviská a názory politických strán a politických hnutí, ktoré sú súčasťou volebnej kampane pre voľby do Národnej rady Slovenskej republiky. Ich vyjadrenia nemožno považovať za stanoviská a názory RTVS. Vážne. Tento program obsahuje audiokomentár. Ďakujem za informácie. Parlamentné voľby 2023. Predvolebná diskusia. Veľké finále je tu. Už len tri dni nás delia od predčasných parlamentných volieb. A v nich rozhodneme, kto získa mandát. Vie Slovensko najbližšie 4 roky. Prinášame vám poslednú finálovú debatu s lídrami politických subjektov, ktoré sa uchádzajú o vašu dôveru. Mimochodom, Marek, máš tip na víťaz? Vyhľaš veřejte, že niekto zaplatí, že to že doporučujeme. Což mi zaplatili? Mě zaplatili diváci, abych to komentoval. Jako takhle. A, a, a akoby z politiků mi nezaplatil, nebo jako nevím o tom, teda, a platíme tady, teda, tady, tady kámo, tady doktor si kúpil suba, dvojka si tady kúpila suba, ty píčo, Tak mi platí takových ľudí normálne, ja som ako já sa jakoby zaplatili zaplacený teda, ako mezi náma, jo. Neodvážím sa Marta, v každom prípade. Nie... Ale mám prosím tě, pak dát ten se z třichstý debaty ze SME, teda, Hantře, má to smysl? Jako ja to môžem dať klidne predtým. Bude to určite zaujímavejšie a zábavnejšie. Dobre, tak jo. Takže zase som prohrál a dámy jednu debatu. Ty vole. Tak som to výborne pustil, teda. Tak jo. Takže poďme sa podívať na pos poslední debatu, asi to teda možná. Let's go. Keď sa rozprávame o týchto právnych veciach, o, o všelakých nahrávkach a o neviem čom, no tak chcel by som sa spýtať, pán predseda Sulik, vás. My sme sledovali všetci tlačovky predsedu. predsedu... Ja potrebujem pochopiť, čo to je, sme, prosím vás. Co to je za médium? Dovenej. No, jo, takže je to, je to ako kdyby třeba dělal i dnes debatu. Také to je akoby jejich konkrétní. OK, výborně. Olano Igora Matoviča. Ja. No a on vás obvinil zo zneužívania funkcií v súvislosti s tým, že prezentoval údajné prepisy vašej údajnej komunikácie s Jaroslavom Haščákom. Uh, teraz dajme bokom všetky tie veci, že o čo mali byť. Ja sa chcem spýtať v prvom rade na to, pán predseda, písali ste si SMS-ky s Jaroslavom Hašťakom v znení, ktoré ukázal... To je Kovačičová žená, moderátorka na telo z Markízy. Vypadá tak, no. ...dejnosti Igor Matovič? No ja som v kontakte s mnohými vplyvnými ľuďmi. Nie, nie, tá moja otázka je, písali ste si SMS-ky s Hašťákom v znení, ktoré ukázal Igor Matovič? Som v kontakte s mnohými ľuďmi slovenského biznisu. Ale verím, že rozumiete Až... moju otázky, Vila... pán predseda. Pán Világi. Pán predseda, pán Sotá, nie, dovolte, aby sme naozaj, pán naozaj pán sa rozprávali je. seriózne. Aj pán v debate. A komunikujem s týmito ľuďmi... Písali ste s ním tie SMS-ky vznení, týmito ktoré prezentoval napriamo. pán predseda Matovič? A komunikujem s týmito ľuďmi napriamo. A dozvedel som sa v nedelu, že teda som si písal... Ja som, ja som v kontakte s pánom Haščákom, ja si s ním aj píšem občas. To, čo prezentoval pán Matovič, je na 100% zmanipulované. Nie je to pravda to, čo sme si prečítali, pán <laughs> nie. predseda? Nie. Nie takto. Nie takto. No veď, na to Kámo sa vás presne pýtam. Tým, áno, je to, ja som si... Ten s... pohľad počúvaj, koko, cez treba posral brách. Je, to je úplne, úplne vidíš, Ježiš, ty máte zase herec tohle. Ty písal, ja som chcel po ňom argumentáciu, že prečo je dobré, prečo je zlé dať peniaze iba jedným poistencom a nie všetkým. Áno, to som si s ním písal. Tak, ako bola tá komunikácia prezentovaná, tak hovorím, že bola zmanipulovaná. Žiadali ste od pána Haščáka milé PR pre vašu poslankyňu, paňu, pani Janu bito Nie. Nie. Je to tam doslova napísané. Uh, zabojo... blah, blah, blah. Tá zabojovala a mohla, mohli by ste jej dať väčší priestor všeobecne. vrátane milého PR, to je prepis toho, čo zverejnili... Nie, korunátor. nežiadal Nie. som. Nie. A v nedelu som už povedal, že nebudem sa k tomu viac vyjadrovať, je to môj súkromný mobil a nebudem určite teraz už viac na toto miniať čas. No, ale tá odpoveď bola zrejma. Ja, vidíte, ak, ak vám položím otázku a vy na ňu odpoviete, pozrite, je to všetko v poriadku, ja už nechcem počuť viac. Pán Matovič. Čekaj, koho dáš voliť? Vypadám, vypadám ako Slovák. Uh, takhle, uh, prosím ťa, môžeš jenom Hantřemej říct, proč je to tak strašne big deal? S těma sms a s týma s Čákem. To je tá kauza, ktorú vyťahol Matovič dva dní dozadu, Jasné. že Haščák, majiteľ Penty, radil a vplýval na Sulíka a na Ciganíkovu. Ja. A to je celý vlastne. Jo, a tam ono to má dva rozmery, že jo. Za prvý Jedná teda... sa o 300 miliónov, ktoré chcel Matovič dať... Pente. Všeobecnej zdravotnej poisťovne. Jasne a Penta chcela, aby to išlo na všetkých poistencov. Aj do Penty, Uniónu, aj do Všeobecnej zdravotnej poisťovne. Ja, rozumiem, rozumiem. Takže vlastne to má dva rozmery. Za prvý teda má to ktorý bol schopný sa tomu dostať, že jo? A za druhý teda to, to, že Sulik to tyko Hm. Jo, tak to taký ešte je taký sa zaujímavý, no. A předtom Matovičovi robil program T-Pex Penty a jen to i video. No, je to vôbec takový celý zajímavý, je to teda samozrejme klasický, jo. tá ta informácia ti vyletí dva dny před volbama, jo. To je, Zase ty veľa masakrno. Vy ste sa dostali do situácie, že sa zapájete do obchodu s osobnými, súkromnými informáciami a je to pre vás úplne všetko v poriadku? Áno, lebo takýmto spôsobom som svojho času sa mi podarilo odstrániť z vedenia Národnej rady istého pána Glváča, keď som zverejnil jeho komunikáciu s objednávateľkou vraždy Jana Martina. Prečo ste odmietli spolupracovať s políciou Slovenskej republiky, pán predseda Matovič? Najprv odpoviem na vašu otázku a potom mi dajte druhú, prosím. To už bola odpoveď, som mal Nie, pocit. ja som ešte neodpovedal. Ja vám zodpoviem. Či takýmto spôsobom sa im podarilo ešte raz, teda musím zopakovať pre vašich poslucháčov, aby teda neboli vyrušovaní. Aj, stúdny, aj divákom, Aj divákom, presne tak. Takže takýmto spôsobom, presne tak, to, že som sa áno s človekom, ktorý mi zabezpečil aj, aj, aj tieto informácie, sa im podarilo odstrániť glváča z vedenia Národnej rady ako škodnú, sa mi podarilo odstrániť z vedenia generálnej prokuratúry, prvého námestníka generálnej prokuratúry pána Šufliarského, lebo som zverejnil jeho komunikáciu s Kočnerom, takisto pod z objednávky vraždy. A áno, takto, ke, takéto informácie dostanem o tom, že verejný činiteľ, ktorý má chrániť verejné blaho a sledovať verejný záujem, mm. zneužíva svoje postavenie a zároveň si popri tom pýta úplatky a berie úplatky a duplom od mafiána Hašťaka, tak je to môj občan. On to odmietol a v vedno... Ale ja mohol byť teda úplne absurdný, to že, to, že by ma to väčšinou k to tomu vôbec neprišlo, je to, to chápu správne, tak takovýhle materiál má siska. A tohle to má celý vyšetřovat a řešit jako siska, že jo. Prostě podle mě, toto to, je takový strašně divný rozměr navíc, jo? že on se tváří jako nějaký ještě jako prezident a teďko vtf, kámo, jako, kde to sme? jo. Vy možnosti naskočili na klamstvo, protože vám jasně povedal v priamom prenose, že, tá že ta sms je... Uh, nepodlíhaj sms listovému tajemství. Uh, i, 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 neviem, i, nevím, jaký máte vy zákony. To je dobrá otázka, čovače. Přemýšlím sms je pořád sms -kou. No, ja mám třeba pocit, že kdyby třeba operátor akoby líknul tvoje správy bez toho aniž by řekl, z jakého sú třeba čísla a kam, tak to asi proti zákony není. Ale v momentě, kdy ty te teda akoby řekneš, že to je od někoho pro niekoho konkrétne, tak ty vlastne zveřejňuješ komunikaci dvou ľudí, ktorá je soukromá. Takže ano, podle mňa to normálne podle nejakému to normálne podlíha uh, nějakému, Okay. Je vymyslená, vie, že, že klame. nepísal, klame. ale vy máte dôkaz na to, že klame? Pán Viete, aký má mám dôkaz? Povedzte. Jeho vyjadrenie, dnes ja neviem, aký deň, pardon, dva dní no. dozadu, kedy mal reagovať v nedelu, tak povedal, nebude komentovať obsah svojho mobilu a také isté vyjadrenie dal Haščák. Obidvaja vedia, že to je A to právo. je, pre vás dôkaz? Že Áno, je to, to dôkaz. Je to jednoznačný dôkaz. To, že si potom prečíta, že čo ľudia hovoria, že fú, ha, Saská asi tým pádom sa nedostane do parlamentu, tak teraz vymýšľajú fintičky, ako spochybniť, že teda to není, lebo vedia, že ja teraz neviem Dokáza. Dobre, pán predseda, napriek tomu, napriek tomu že SMS-kové správy, tak som povedal, sú chráneným telekomunikačným tajomstvom, čo platí pre každého občana tejto krajiny a preto na ich zachytenie musí mať príslušný orgán alebo osoba súhlas súdcu. Úplne ste, keď seba Baficovi táhnul kompronakisku vo ohľadom daní, ke ktoré nemohli mít prístup, takže zneužití pravomocí. Ja viem, a toto nikto neřeší, že proste to je že to má prístup. akože to fáte vole. To by asi by úplne nemiel, že jo. A co ten Matovič chce, že také nahrává směru? No, hele, ja teďko teda budu zase mluvit jako extrémně nerodovaný člověk. Já si vážně myslím, že prostě Matovič akorát chce, aby Sulík trpěl, že to je všechno. Prostě vlastne ono vnímá jako takového toho instrumenta, který mu zničil vládu, tak se to prostě vypije ty vole, že Že ultimativně se už teďko nejsem jistý, jestli vlastně mu vůbec jde o to, kdo bude vládnout. Ale v... Who knows, V, no úsek, no. v moment. evidentně nemáte, moja otázka je, a skúste jednou vetou, pán predseda, čo to vo vzťahu k Richardovi Sulíkovi a strane SAS pre vás a pre vaše hnutie znamená? No jednoznačne to, že čo som 3,5 roka mal pocit, a všetci sme mali v koalícii pocit, že on je sluha penty, haščáka a konajú z prospech a blokujú naozaj... Politicky, čo to pre vás do politicky, budúcnosti znamená, nie do minulosti... Politicky, že jednoznačný dôkaz toho, že to, čo sme mali pocit, je pravda a znamená to, že s takýmito ľuďmi nechcem mať nič spoločné, pevne verím, že budú mať preferencie plnú Vylúčili jednú. ste spoluprácu s SAS týmito slovami, ak ja budete myslím, obaja v parlamente? Ja verím v to, že voliči SAS sú rozumní a po takomto dôkaze, že on komunikoval tak, ako bez by komunikoval s kolegami. spoluprácu s SAS, pán predseda, Haščákon. na základe tohto... O čo hovoríte vylúčite to ľudia esaj sa nie ja sa pýtam do olano ak ja sa dostane, to... vylúčujete tým spoluprácu si... s nimi? Neviem si predstaviť, že sa potom to SAS do parlamentu dostane, že niekto bude voliť mafiánsku slúžku. Ale to nie je odpoveď na moju otázku. Je Čiže to... na tú nechcete odpovedať, je to taká trochu hra, ale nechcete to... priamo povedať, že so Sulikom tým pádom spolupracovať nebudete. Ak by napriek tomu voliči SAS ukázali, že oni chcú mať mafiánskeho poskoka v parlamente a posadili by na za jeden stôl, ja by som tam so Sulikom určite nesadal. nesedel. by sa ja. dokázal... ak by sa dokázala Erika Jurinová s ním dohodnúť. Mňu... Všetci Jednom ja som Olano, ty píčo to je fakt, to je fakt tak hrozná sila to poslúchať normálne. Odporné, prepáčte, ja vám dopoviem. Ale to je odpoveď na otázku, že ho nevylučujete ako prípadného partnera. To jedno mi stačí. Aby ste pochopili, ja 15 rokov som išiel do politiky sa byť s mafiou, mi bolo odporné, jak politici rozkrádajú to, čo predtým ich ľudia zvolia. A preto som si nedokázal vedľa neho sadnúť. Keď už mám explicitný dôkaz, že to je poskok mafie, ja sa ani vedľa neho nedostanem. No ja to, chceli ste reagovať? Ale, ani, nie, nie. Dobre, Ale ja predsa len, pre, pre, pán Sulík, ja ešte položím otázku k tomuto, pretože zaujímavá že ako vlastne vyhodnocujete, s kým si píšete, s kým sa stretávate. Vy ste sa stretli už aj s Marianom Kočnerom, ten si vás rovno v termostate nahral aj na kameru. Potom ste sa stretli s Marianom Kotlebom niekde za hranicami tiež zvláštnym spôsobom. Teraz si dopisujete s Jaroslávom Haščákom. Skúste mi povedať, ako vyhodnocujete svoje vlastné kontakty v pozícii verejne činnej osoby, verejného činiteľa, s kým sa vlastne stretávate a s kým si vlastne dopisujete. No, s kýmkoľvek. S kýmkoľvek. S kýmkoľvek. Úplne, úplne bez problémov, áno. A to sa vám zdá v poriadku? To sa mi zdá úplne v poriadku, keď som bol minister hospodárstva, že si budem písať s človekom, ktorý na Slovensku zamestnáva 13 tisíc ľudí. E, riešil som s ním Slovalko. Napríklad, keď... Jo, to by sme mohli začať nejaké rokovanie oficiálne tom, čo napríklad. zatvorené. Ďaká pánovi ministrovi financí vtedyšiemu a tak ďalej. Nebolo by lepšie to nejako sformalizovať takéto rokovania. Bolo aj sformalizované, prišiel napríklad aj na, na ministerstvo hospodárstva pán Haščák, ale nebudem každým tu šaškovať s návštevami. Ja si píšem s ste Ale stále... mali. Ne, ale, akoby, tady teda veľce nerád, ale súhlasím se Sulíkem, pretože predsa si, že by si chcel s každým komunikovať formálne, tak to ti totálne rozbije program proste. Ty, když občas potřebuješ nějakou jakoby, konkrétní informace, tak to prostě vlastne může bohatě stačit na to rychlej telefonát, že jo. Ale a, a nezdá se mi, že by toto vlastne to, to bylo jakoby, špatný, ne? Ale v zemi, kde je korupcia, tak musíš. To je dobrý point. Takže ty to bereš teda tak, že Slovensko si prochází silnou tranzicí, takže v momentě, kdy někdo takhle komunikuje mimo jakýkoliv vlastně oficiální jakoby média a prostory, tak je tam podezření z nějaký korupce a, do a domluvání se bokem. OK, beru. Tohle, je dobrý point. Tohle je dobrý point, ale tak tým pádem musí byť nastavená, nastavená ta komunikace jako že jo. V prípade takýchto exponovaných si myslím, že to je úplne falošná hra. Preto, lebo ja vaši voliči vedia, ja sa stretávate, s kým komunikujete? Ja som sa sice s očnerom stretával, ale ja som určite s ním neriešil... Výmenu premiérky. Riešili ste výmenu premiérky, pán predseda, vašej vlastnej premiérky. Ja som sa takisto aj s Hašťakom stretával, aj s kýmkoľvek, ja som sa stretával aj s Beliajevom mm. a opakovane si predstavte, lebo to patrí k mojej robote. Ja no, predstavte, e, ale... hrať túto falošnú hru na to, že Ježiš nesmie sa stretnúť a potom cez nejakých sprostredkovateľov tu riešim nejaké špinavosti. Zo stretnutí s Kočnerom máme videá, zo stretnutí s z, z, teda z písaním s z Haščakom máme tu nejak mám Marigor. Aj viackrát ste no, no, sa aj za to ospravedlnili, jeden by povedal, že vás to prestane baviť. 10 tak. rokov mojho života je v tom mobile a tuto 3 SMS-ky, to, to je to najhoršie. Je tam toho to výrazne viac. My, my, sme pomáhali, my sme pomáhali intenzívne Igorovi Matovičovi v boji proti mafii. Ste sklamaní z toho, čo, čo teda, sa tu deje teraz, alebo ako to sklamaný. osobne? Je to váš partner budúci, alebo toto je tiež... Sk... nie, ja teda s Igorom Matovičom už vo sedieť nebudem, ale ja nie Ale Zolano si viete predstaviť spoluprácu. A keď spolupráce. mi do reči, prosím vás, neučtujte mi ešte aj ten Nie, čas. to je vždy zase zastavilo. Nie, bolo to zelené. Nie vždy teraz. sa to zastavilo. Bolo to zelené, nezastavilo ah, sa to. pánovi Sulikovi, 3 sekundy, Tomáš, prosím. Ďakujem. <laughs> tak to do ukončenia. Pýta, pýtali ste sa, či som sklamaný. No. Nie som sklamaný, je to asi ako keď v rodine máte mentálne postihnuté dieťa, nehnevate sa tie, na ňo, nie ste z neho sklamaní, máte Ty ho krávo. rád, snažíte sa mu byť nápomocný a jednoducho prehliadate niektoré veci. Postihnuté také. dieťa versus uh, mafia. Mentálne, mentálne. Mentálne dokonca postihnuté. Pán Majerský, povedzte teda... Ak... Ty pičo, kámo, tak toto je teda fakt porovnanie, ak sa nepočká. Co? No on teďko prerovnal uh, Sulík, Matoviček takovým tomu postiženému deti. Že jakoby, máš ho rád a živíš ho a utíráš mu prdel, ale jako prostě, co s tým, že No? Té sila no má toto tyvole. Tako je to s vami. Takisto už si odpovedali na tieto otázky vo viacerých rozhovoroch. Nie, len, nie len v tom, ktorý sme mali spolu. Ale cez cesty vaše vyjadrenia, ktoré prísne kopírujú, či už asi programové alebo nejaké ideové priority vášho hnutia, ako by KDH strácalo koaličný potenciál? Chcete radšej spoluprácu s Borisom Kolárom ako s Michalom Šimečkom? PS, odkiaľ... Matovič Solík domáce ňoky. Pči. What the fuck? Som špeciálnom koaličnom rokovaní. Budú ňoky budú ja ich milujem. Ja sa ale fakt posledu normálne. Ja mám pocit, že fakt za ten poslední měsíc, co kavrujú ty voľby, tak ja som ešte nevidel nic. <laughs> to je neuvěřitelný. To je fakt neuvěřitelný. Ty vole. Ukazujete všetky tie veci od tej fajka zhasla až, až po to, že, že neexistuje, aby cez vás prešli ich konkrétne návrhy v tých kultúrno-etických otázkach. Vy, vymedzujete sa voči liberálom, ale odmietate aj republiku, aj, aj smer. Tak s kým teda vlastne vy skutočne chcete spolupracovať? KDH. V sobotu budem vedieť, či bude KDH spolupracovať s niektorou z politických stran a v akej miere, či to bude opozičná spolupráca, koaličná spolupráca. Ja pevne verím, že volič na Slovensku si bude chcieť vybrať jedinú konzervatívnu politickú stranu a to je KDH. A čo sa týka vymet... No, ja sa teda myslím, že človeče KDH sa úplne zabili tým svojim prohlášením okolo menšin. Jakože to bolo až úplne hloupý tohleto. Že oni, oni podľa mňa budú súčástí vlády nebo opozice, ale s kým by oni chceli vládnuť? S PSK? nemôžu, že jo? Se směrem taky ne. Co řekli? Řekli, že uh, korupce je stejný mor ako gejové a lesbičky. Uh, ta, ta, zhruba takhle to de facto majerský řekl. A pak sa to vlastne ešte obaj takto, že takto vážne jakoby, myslel. Takže, Lidko, samozrejme, najednou ty si v situaci, Ty si v situaci... Povedal, že je to pliaga. No a to je mor, ne? Nebo, nebo, nebo to, nebo to špatne prikladám? Pliaga je mor, ne? Jako plejk. Vícemene? Yes. V pořádku. Výborný. jo. No, tak dobrý. Tak u nás sa tomu říká mor. Uh, proste choroba, ano, přesně tak, to je jedno. To, to, to je jedno, to se akorát jako, si nemá, k tomu. Ale tam je prostě o to, že teď jako kam by se teda je chtěl postavit. Mne prostě přijde, že KDH u vás je opravdu jako lidovci u nás. Že to je prostě úplně taková dementní strana, která teda bude mít jakoby spoustu konzervativních voličů, který primárně chtějí volit stranu, která je zaměřená na religionismus. A teďko najednou ty tu prostě máš někoho, Kdo ti vlastne pořádne akoby nepasuje nikam, že jo? Neviem. Ale je to vlastne pravda, že to asi bude otázka, pretože oni taky majú docela podporu, ne? Oni majú 6% teď. No, to je úplne vlastne málo. ...mezení voči politickým partnerom alebo oponentom. Uh, ja nenazývam uh, pana Ujrika, fašistom ani nacistom. My nazývame vašu stranu uh, extremistickou kvôli jednotlivým krokom, zahranično- politické orientácie a tak ďalej. A to isté sme sa vyjadrili aj ohľadom Kotlebovcov, z ktorých ste v podstate vzýšli. A za tým si stojím. Jednoducho s extrémizmom, my nemienime spolupracovať. A ešte keď som bol primátor Levoči sme konali odprosujúcu tríznu voči židovskému obyvateľstvu, ktoré bolo vyvezené. Potom keď mala vaša strana už potom neskôr meeting v Levoči, my sme menovali 680 židovských mien, ktoré boli vyvezené do koncertu. Dobre, republika táborov. nie je. Áno, tam je pre nás kolegovia, jasný. ktorí tu vylúčili s vami sedia... Sme, vylúčili sme jednoznačne smer a ďalšie strany jednoducho nebudeme vylúčovať alebo nevylúčovať. Pripada nám, a toto som povedal vo viacerých debatách a už ste to aj načali aj vy, pripada nám v niektorých častiach naozaj a v časti kultúrno-etickej program progresívneho Slovenska extremistický extremisticky v kultúrno-etických oblastiach, lebo my jednoducho nebudeme súhlasiť s registrovanými partnerstvami, manželstvami, homosexuálnych párov a potom neskôr by to viedlo aj... Za žiadnych okolností je to červená čia. ...emotikonem vyjádří, že ses moc prihlenil k Rusku. Vejtú Danko, a, I, T, O, D, A, N, K, O. Je to tak, ty vole, Danko W je náš extrémistický emotnal. Ne, okay. PSK je fakt extrémní, no. PSK se vážně, PSK je extrémní, protože chce, aby gejové a lesbičky měly stejný právě, jak ostatní, tu, no. Extrémisti. Ale je vlastně pravda, že tam, sú, sú tam, sú tam body v jejich programu, které jsou vlastne úplně dementní, no. je, je to pre nás taká červená čiara, no, ako fakt. keď som povedal napríklad zrušenie špeciálnej prokuratúry. Toto sú pre nás hmm tak to Červené bude, čiary. to mimoriadne ťažká dohoda teda s, s progresívnym Slovenskom a k tomu bude mať dôjsť pán predseda Majerský. Na druhej strane, a tá otázka, ja už neviem, že či len tak ako kontrolne, pán predseda Kolár sa na to vždy hnevá, tak ako tak s úsmevom trošku. Môžete, pán predseda Majerský, tu a teraz, aj pred študentami, aj v tomto vysielaní, vyhlásiť, že so smerom v žiadnom prípade nie, pretože aj vaši voliči aj voliči všeobecne si pamätajú, že v roku 2006 to bola len otázka, teraz prepašte, že tak zjednoduším v úvodzovkách, piatich minút, že ste prišli neskoro do Smeru. Takisto hovorili mnohí, mnohí o, vaši že kolegovia, sme do smeru? Áno, že, ste, že, že to bola len malý, malý moment od toho, že ste nevytvorili vládu so Smerom. Takisto vaši mnohí kolegovia hovorili, že sa prikláňali k spolupráci so stranou Smer aj v roku 2010. No a mm, napokon, napokon Fico hovorí, čo vy samozrejme nemusíte rešpektovať, ale hovorí, že veľká časť KDH je za koalíciu so smerom. Čiže vylúčite to tu, v tomto momente, definitívne? Bol som asi v 20. diskusiách, 20. som povedal to isté. KDH nie je za spoluprácu so smerom. A za tým si stojím. Nie verím, je za že... spoluprácu so smerom, alebo nebude spolupráca. Nebude, nebude. No, tak len aby Jasné. bolo. To... Ne, tak to cením, to cením, to cením. On de facto teďko, teď, teďko tím pádem vlastně vyloučil to, že by mohli být součástí jakýkoliv Ficovy vlády a to je za mě OK. Jako, tohle aspoň jako je takový... Uh, sice, sice prostě Majerský je ty vole prostě přizdičurák, který uh, je brutálně konzervativní, ale aspoň jako by to teda má jako by stejný. Uh, má by aspoň to aspoň je konzistentní. Konzistentní. Sam to je jasné. Trochu. Vy ste teda no. za vystúpenie z NATO. Mám tomu rozumieť tak, že chcete skôr príklon k Rusku. E, a vy vlastne tak rafinovane hovoríte, že chcete to referendum vypísať o vystúpení z NATO. Tak m, nie je to len taký alibizmus, že keďže sme mali zatiaľ len jedno úspešné referendum v histórii, že sa spoliehate na to, že to ľudia vlastne neodhlasujú, potom si takto utriete ruky a poviete, no tak ľudia to nechcú, tak teda zostávame v NATO. Tak nakoľko vážne myslíte vystúpenie z NATO, pán predseda? My, našim prioritným cieľom nie je vystúpiť z NATO nejak samoučelne, že teraz sme sa rozhodli alebo sa nudíme, tak poďme von z NATO. To v žiadnom prípade. My, čo chceme v najbližšom volebnom období presadzovať v rámci rezortu napríklad obrany, ale aj zahraničnej bezpečnostnej politiky, je poprvé vypovedanie zmluvy DCA so Spojenými štátmi americkými. To sú tie americké základne na Slovensku. Ktoré ktoré je raz... Nemáme na Slovensku nemáme. americké ale základne, pán predseda Obrí. Kde máme takú základňu? Skúste povedať. Máme takú základňu napríklad v Nalešti, sú momentálne momentálne no nie je americká letisko. Inak sa to volá, ale je to americká základňa. Je to americká základňa. Ale prosím vás, tu vieme no zase nie. slovíč hrčiť. Pán Šimečka hovoril, no so to 30 nie, počkajte, to točka, počkajte, podajte pán predseda. Nastavte sa, nechcem vám do toho skákať, ale no, fakticky nechcem. aj pre našich poslucháčov treba povedať. Je tak ale depardale, tak ako čo toto to je depardale za diskúzie, tak a buď to tam je, a alebo tam snad není ne, kurva. Tužeže Šime, ty vole. Neexistuje nič ako tajná americká základňa, ktorá by bola v inom štáte, že jo. Takže je tam alebo tam není? Není tam. Já ja pokud vím, tak vy akorát jste plánovali, že by nějaká mohla být na Slovensku, že jo? A to, za, a to pokud vím, jakoby by nějak neexistuje, že jo, zatím. Není. Výborně. Dať. Vy jste... Uh... Hm. No. Vy nie ste poslancom Národnej rady Slovenskej republiky, ale vedľa vás sedia okrem pána Šimečku všetko ľudia, ktorí v Národnej rade Slovenskej republiky v tomto volebnom období a okrem pána Majerského, pracujú. Číže, Aj pána ráda. Čiže... Čiže parlament, Národná nevzal. rada Slovenskej republiky, pán predseda Uhrík... Sorry, dotko. Sú tady americkí vojáci, i českí, i nemeckí, existuje tá smlouva, ale reálne to nikto neví, pretože smlouva medzi Amerikou a SK je utajovaná. Ja, takže pretože je utajovaná, tak to Uhrík využívá k tomu, že teda tlačí, že tady sú američani. Už to chápu. Ja. To sem, to sem, teď už to chápu. Teď už to chápu. Takže prostě je, tu, je u vás nějaký vojenský letiště, kde teda sú vojáci akoby asi spousty různých národů z nejakých důvodů, ale to letiště je slovenský, ne americký. Kdyby to byla americká základna, tak to postaví američani, platí to američani a za to, že u, ní, že u vás je, tak vám platí do státneho rozpočtu prachy, že No. Easy. Takže prostě sračka, kámo, hrozná. Chválila že na Slovensku môže pôsobiť mnohonárodnostný kontingent vojakov na to, ktorí nás majú chrániť v prípade nejakého ohrozenia z Ruska. Pán predseda Uhrík, dovolte mi to dokončiť. Veliteľ pozemných síl, armády, ozbrojených síl Slovenskej republiky sa vyjadril, pán predseda Uhrík, že na Lešti je 30 slovenských vojakov, minometná nejaká, ja neviem, čo to je, čata, z toho 5 ľudí je obslužný personál. Tak povedzte, tej mnohonárodnostnej brigade velí Česká republika, Český generál. Sú tam, ja neviem, možno páni ešte pomôžu, Nemci, Američania, neviem kto ďalší. O aké americkej základni, prosím vás, hovoríte? Vy hovoríte absolútne o inej veci, pán. My sa pripravujeme na útok na, na Královec. Že až skončí voľby u vás, a konečne táto to Šimečka prebere, tak Šemečka zavelí a řekne, tak počúvajte kundy. Vemte si zbraně a jdeme si pro moře, vole. A teď se najdou kam všichni se berou. A teďko berou a jdou stavět ty chaty a berou ty vole, ty starý 300 trojky a jedeme bomby, brácho, ty vole. To by byl transfer na jednou instantní, ty jo. Ah, yes. Moderátor Olešti, no, hovorí, teda, Hovorím o a o kuchyni. to znamená dve... No, základne, ktoré boli... A my nemáme americkú základňu, pán moderátor, toto chceme vypovedať, proste chceme vypovedať DCAčku. Ja to je v poriadku. Ale vy ste povedali, že, že máme Slovensku americkú základňu, a viete, prečo vás prerušujeme, lebo nehovoríte pravdu. Vy nehovoríte pravdu. To, ako nazvete nejakú základňu, či to je základňa alebo nejaká obranná miestnosť, pú, pevnosť, to je jedno. Dobre, no, diváci je si spravia názor, nemáme Druhá na Slovensku základne. Skúste mi povedať teda, že či vystúpime z NATO alebo nevystúpime, aký máte plán pre Slovensko. Druhá vec, keby som konečne mohol vlastne v živote. Keď istusí, nebudete dokončiť... hovoriť nepravdy, potom sa posunieme ďalej, pán predseda. No. Závisí to od vás. Viete? Ja vám to možná. Môžem... Ne, moderátoři v pořádku. Mi to tak přijde, že jakoby, je povinnost moderátora, pokud jakoby říkáš stračky, ho takhle opravit. Sorry. Ne, ne, jako sorry, to je podľa mňa naprosto v pořádku. Jestli prostě tady uhlík dosoval, že tak nevidím důvod mu nevrátit, jo. Chápeš? Moderátor, Moderátory na začiatku diskusie povedali, že je to moderovaná diskusia a budú klasť otázky a vyžadovať na odpoveď. No, tak v pořádku za mňa. Naprosto OK. Hlavně hlavne vadí to, že tam nie je slovenské, slovenské vedení, není to americká základná, tam sú vojáci a si to chápem správne. Ja to, kámo, chápu do prdele. Ale ja nevím, tak skúsme si dať nejaký príklad o píči, ty vole. V každej fabrice pracujú Ukrajinci. Sú to ukrajinské fabriky? Berú nám Ukrajinci skutečně naši práci, naši zemi a naši, naše, ty vole, firmy? Asi ne, brácho, že jo, prostě. Jsou to kurva české firmy, které zaměstnávají Ukrajince, rozumíš? Proč? Protože můžou. No, takže tohle prostě zase je takový úplně dementní názor, že ah, všechno je v prdeli a teďko buďme naprosto seriózní. Proč by vám do prdele Američani brali jakoby letiště na Slovensku? Ale jakoby, fakt seriózně na co? A teďko, protože můžou vést proxy válku s Ruskem. ti vedou na Ukrajině. Kde je logika, kámo? Me udešla niekam, někam, že? Chce slyšet bizar, na letišti Silač působí volá. Vojáci, obyvatele mesta Silač chtěli referendum o tom, že tam nechtějí žiadnu mrdku základnu. A když to vyhlásilo referendum, a když tam to letiště vůbec nespadá pod to mesto, tak teda tam nemá žádný, pravomoce. Ježíši Kriste. Takže oni udělali referendum o letišti, ktorý není jejich. Ty pičo. Ten... Kámo, ale to je fakt neskutečný, jak dokážou být lidi, ale opravdu ako hloupí, ty vole do prdele práce. Prostě doslova ten starosta by měl normálně chodit od duchodce k duchodci a říkat mu, takhle to kurva není. Není to naše letiště, není tam základna a takhle prostě pořád okolo, ty vole. To je celý fakt jenom o tom, že všichni akorát poslouchají dezinformátory, kurva. Ah, bože môj. je to sliač. Ne silač, Sliač. Sorry. Dve minúty niečo vysvetľovať, veď na konci aj tak poviete, že tomu nerozumiete. Takže potom, potom je ťažko... Uh, to bude s tou nejaké... kvalitou moderácie, vidíte. Dobre. Asi áno. Čo sa týka druhej priority, ktorú som nesiel dokončiť, je, chceme pripravovať Slovensko na neutralitu. A teraz sa dostávame k tej odpovedi, čo sa týka na to. Chceme pripravovať Slovensko na eventuálnu možnosť neutrality, pretože my nevieme, ako sa konflikt na Ukrajine vyvinie. Vidíte, že stále sa tam posielajú silnejšie zbranie, kazetová munícia, teraz aj streľ s oblateným uránom. Ja neviem, ani vy neviete, čo tam bude za pol roka, či to bude tretia svetová vojna. Môžem vás ešte? A my keď musíme, hovoríme ako... o tej neutralite, vy zároveň chcete znižovať výdavky do obrany. Skúste mi povedať, ako by sme sa ako neutrálny štát ubránili, keď chcete ešte aj znižovať výdavky na armádu. Lebo to opäť, poviem, Pánu, nevychádza. Chceme pripravovať Slovensko na možnosť neutrality, na možnosť toho, že jednoducho istého dňa bude treba z toho na to vystúpiť. A to by Viercim? sa dalo zvýšením výdavkov a nie znížením? No, Môžem dokončiť jednu jedinú vetu, pani moderátorka? Nech sa páči. Čo sa týka tohto, tak uh, my hovoríme, že treba sa pripraviť na možné neutrality. Keby sa konflikt na Ukrajine zvrhol na nejakú svetovú vojnu a títo mladí chráleni, čo tu sedia, by dostali povolávací rozkaz na Kopčiansku 25, odvodové stredisko na pondelok 9.00 a prinieste si len uh, najnutnejšie veci, prvý by podpisovali takú petíciu, že tam nechcú ísť. Takže hovoríte za koho teraz, pán predseda? Za väčšinu, Za občanov tejto krajiny? Myslím si, že väčšina áno. Hej, takto? Áno. Som o tom presvedčený, je to moje presvedčenie, snad až nejaké môžem mať v tejto diskusii. Dobre. Čiže my chceme, aby keď takáto situácia nastane, aby sa ľudia mohli v demokratickom referende, ak taká možnosť teda ešte je na Slovensku, vyjadriť, či chcú zostať cez a lenci aby do toho zaťahnutí, alebo či chcú vystúpiť a byť neutrálni, áno, za cenu vyšších nákladov na obranu, áno, za cenu možno aj povinnej vojenskej služby, za cenu negatív, ktoré neutralita so sebou prináša. A ja nevidím nič zlé na tom, aby sa občania v istom okamihu kritické situácie dostali možnosť rozhodnúť tak alebo tak. Toto je naše celé riešenie. To je absolútne No je dobrý, teď, už to chápu, teď už je chápu. Už je chápu. Uh, ono to dává hlavu a patu, ale samozrejme je to píčvena. To je celý. Jože, ja ho chápu, ja ho chápu. samozrejme v momente, kde by sa 70% Slováku rozhodlo o tom, že nechtie byť v NATO a chtie platiť víc na armádu a chtie mít vlastní vojenskú službu, tak jako jasne, ale pokud sa takhle Slováci rozhodnou, tak jste v prdeli, že jo. To nezaplatíte prostě. Jako, my se tady dokonce řešil, že řešili, že bychom obnovili vojenskou službu taky, ale kámo, to je tak nákladný ty píčo, to je nemožný prostě. Jakože skutečně armáda, jako lokální armáda je opravdu brutálně drahá věc, ty vole. To má smysl u nějakých zemí, které teďko jsou na tom dobře, jako třeba Poláci, že jo. Ale ty vole prostě ne Slovensko a ne Česko. Tohle je prostě úplná blbost, <koh> nesmysl... no. Celý ten No, teď jsem to říkal. On to nesmysl není, akorát na to nemáte prachy. Takže je logický, je logický prostě jakoby být na to. Protože to je nejvíc finančně výhodný. To je celý. That's it. Tak mi dál. Slovensko aj na eventuálnu možnosť neutrality a keď k tomu kamihu príde, dúfajme, nemu, možno nepríde, ja neviem, uvidíme, čo sa stane vo svete, nikto to nedokáže predikovať, aby bolo... demokracie, má právo na názor a, a kole je. Sú jo, súhlasím. Je to takový... De facto to, co vám teď říká, tak je taková ta demago ne demagogie, a taková ta hypotetická situace, že kdyby ta náhodou byla třetí světová, tak prostě nás povolá na to a teď najednou lidi tam nebudou chtít takže by mělo být referendum. Je to taková hypotéza, je to spíš fakt takový, že tyhle ty věci by měl Uhlík řík, uhlík říkat v nějakém podcastu, který bude mít pár diváků, než aby to říkal jako tady v největším slovenském médiu prostě. Takhle bych to řekl, to je prostě to pitumíno. A hlavně, ja tam nejsem expert na vojnu, to věřím tomu, že je třeba Martin Rota, a ten by tyhle asi nám jako třeba řekl, že to třeba vůbec není možné zařídiť zařídit tohle. Že, jo. že prostě představa, že byste měli nějakou lokální armádu, která by měla třeba 100 000 vojáků, z toho by ich bylo třeba 80 000 v záloze, tyhle, to musí být neskutečně drahý, ty vole. Neskutečně drahý. To se dokáže vůbec představit. Slovensko připravené na všechny scénáře. Myslím si, že na to by měla zodpovědná vláda připravovat Slovenskou republiku. V horizontě? Ho hovoríme o horizonte tohto volebného obdobia. Teda. A, čiže do konca volebného obdobia sa snažiť vyvolať referendum? Nie, do konca volebného obdobia sa snažiť pripraviť Slovensko na možnosť neutrality, pretože vystúpenie z NATO teraz, v tejto situácii teraz, čo tu je, aký deň, je nereálne. Nereálne, pretože slovenská armáda je vybrakovaná, všetko je na Ukrajine, všetko bolo odovdané, nová technika neprišla, tá je len na ceste, čas nie je dobré proste nie je Čiže treba je, dočasne aj zvýšiť e, výdavky na obranu? Nie sme momentálne pripravení bráni Slovensku republiku s tým, no, čo máme. To treba je, dočasne je, zvýšiť, fakt, zvýšiť výdavky na obranu? A keby pán... dostala teďko priznal, že to vlastne nie je realita, že Takže to je fakt pořád okolá no, treba, treba racionalizovať výdavky na obranu. Všimli sme si, že ste odovzdávali cenu Hurbana aj kniazovi Marianovi Kufovi, ktorý vo svojej kázni odmieta posílanie zbraní pre surovo napadnutú Ukrajinu, pán predseda. Tento jeho názor zdieľate? Nie. Zdieľam jeho názor, že naozaj ten človek... Ja, tak, teď som třeba vôbec nepochopil, o čom sme sa bavili. Han k tomu nejaký kontext. Lebo ešte, pustím ešte jednou. Kufa je ten kniaz, ktorého si pozeral včera a... A Kolár mu dával tú cenu, čo mu tam držá ruku, akože transžena a také vtipné to bolo. A on je proti LGBTI. Aha, ten kniaz. Áno, kniaz je proti LGBTI yes, a Kolár uh, si písal s tou transženou a ty si včera o tom pozeral video a prišlo to také zvláštne. Zvláštne, že Kolár dáva cenu kniazovi, ktorý je proti LGBTI a Kolár si píše s LGBTI a tak ďalej. Ja, takže, počkej, ja, ja, tam musím pustiť do otázku. Vali cenu Hurbana, aj kňazovi Marianovi Kufovi, ktorý vo svojej kázni odmieta posielanie zbraní pre surovo napadnutú Ukrajinu, pán predseda. Tento jeho názor zdieľate? Nie. Zdieľam jeho názor, že naozaj ten človek je boží človek, ktorý zachraňuje absolútne padlých ľudí, narkomanov. Poro jo, výborne. Takže to ocenenie tak je něco jako státní, to je něco ako třeba český lev, jo. Jo, chápu, chápu, chápu. Ta, dobrý, rozumiem. Prostitútky, alkoholiko, uh, alkoholikov, psychopatov. Dáva im jedlo, dáva im prácu. Dávaj... Není náhodou je jedno, jestli niekto je proti LGBT. No, vajde, prečo proč, by to, proč by to mělo být jedno? Jako, sme v situácii, kde doslova sa podľa mňa sme schopní jakoby, shodnúť nad tým, že spousta tých názorov je dosť, jako, um, jak to říct, proti, proti lidem. A je to třeba, ako kdybych ti řekl, Uh, není náhodou jedno, že někdo byl komunista. Nebo je komunista. Proto byl takový strašný problém třeba ty vole prosadit uh, prezidentský kandidáty, že jo? Protože to byl prostě Andrej, bývalý komouš versus Pavel, bývalý komouš. Chápeš? To takovej, není to jedno, že jo? Tyto ty věci nejsou prostě jedno. <koh> Dává jim ubytovaně, robí to nezišně a robí to už desiatky rokov. Je to jeden boží človek a mali by sme mu byť za toto vďační. A keď teda... má nejaké, nejaký svoj názor, to mňa nezaujíma. Každý máme nejaký ano. a nemusíme ho mať. Toto je k tématu, ja L to znamená, nebude popelka a král, ale budú dve popelky. Ktorá, ktorú nese nám? To sú dve popelky. G mňa v pohode? Kde je problém? víc žen, větší pořádek. No ale to je, to je ten kňaz, to je ten kufa. Ja sa dělám prdel. Jo, chápu, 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 chápu. A to nechám dojet. Tvoje kráľovia. Ktorý, ktorého bude nosiť. Jak to je? To sú muž a muž. B, to znamená, som král, ale raz chcem popelku raz druhého krála na rukách. To je B. Mám aj, jsem muž a chcem raz ženu a raz chcem muža. To je chore. Te princa da preob. Čo, čo tam tie chorího, že sú ľudia, ktorí nemajú vyhrazenú sexuálnu orientáciu. Jako čo ja tam, chorí ja tam chorího kámo, prostě. To tak fakt nechápu, ty volajo. To je úplne neuveriteľné. Spierať na popelku. No to je, to je to te. Te, aby ste vedeli pre všetkých ľudí, čo to je to te. Dám sa preoprava, ja už nechcem byť muž, budem žena. A I, to je ešte to I, iné, že či... už v Nemecku sme v aute práve rozprávali tam 55, iné. či koľko je tých rodov. Iných, I, I. Ešte to je I, iné. Iné. To je, ktorý si mi rozprával. A to Ička je intersex, že jo? Práve, že sa nedávno tam zosobašil s lustrom. No tak. No. Iné. So psom v splíte, ona sa zosobašila so psom. Psom. No ale teraz je otázka, či to nebolo rodové tyranie, alebo jak to mám nazvať, s so psom. Ona si vzala fenku. No ale jak vie, že fenka chce ženu? Čo keď chce ona muža? Na? No. Zasobášia sa so psom. Vo splíte 200 ľudí si zavolala na svadbu. Povedzte, či to normálne. Potom mi moji ľudia hovorili, že po meste, neviem, či v Bratislave, kde videli so svinkou, miesto psa, svinju, mašličku mala, tá svinja a čo sme sa smiali, ho nesmiete sa, hovorím, prečo, čo keď je to jeho manželka? He, he, ako... no zaj prosím, daj, dneska sa z toho smieme, no ale však to je možné, keď s lustrom, s obsom, tak prečo nie so sviňou? Len ja mám opodstatnenú obavu, Gámo. keď sa dá Učiakos. to zamiluje do našich kráv. Ja mám 300 ľudí a my z toho mlieka žijeme, ak sa mi zamilujú, tie krávy konec, máme po mlieku. Ty krávo. Ono je ešte vyšná to metóm? že oni podle toho, do toho budou lidi porovnávat křesťani, že každý křeskan je podobný kokot a přitom to je jako reálně není pravda. Tam jde prostě o to, že akorát tyhle, tyhle lidi sú zase ty lidi jsou zase nejvíc slyšet a ono to pak na jednou působí, že on reprezentuje ty lidi a to prostě je to nejhorší na tom. Prostě přitom ten týpek je úplně mentál, ty vole. Křesťani jsou mimo? Ne, to kámo s nesouhlasím. Já bych řekl, že lidi, co jsou věřící, jsou většinou v pohodě. Akorát máš nejakú skupinu ľudí, ktorá je taková dle. No, tak predám. správny. Tak on vám ďakoval aj za boj proti gender ideológii v tom svojom uh, prejave. No a nemá pravdu? No, nemá pravdu. Ako ten kufa, nemá pravdu v ničem doslova, ty vole. Hovorili ste teda kniazovi Kufovi, že ste si posielali erotické správy s transgender ženou? Nie, nehovoril, ale s nemám problém. Ja som si s tisíc ženami posielal správy. <coughs> či by, či by, Keby ste či, videli či, môj mobil, to by vám poďakoval preklapený. potom za to. No. no dobre. My sme sa bavili o generálnej prokuratúre. Kamal, ten Boris je fakt hroznej týpek, ty vole, normálne. Ach jo. Tady máte môj telefon a jeden bomby, ty vole. Jedna sexica, druhá sexica, tretí trans, ty vole ty píčo. Špeciálnej prokuratúre Bez policii, síla. ale to, čo sa dialo v Siske a vôbec v tajných službách, teraz však tu máme obvinenie ľudí, ktorí viedli vojenské obranné spravodajstvo, máme dvoch bývalých rejiteľov SIS obvinených, naozaj musí prísť nejaká zmena do fungovania SIS, a ten prvý krok, presne ako kolegovia hovoria, je odpolitizovanie SIS. Už to nemôže byť stranická vec. Yes. Má to byť tak, ako to je dnes. Má ho novinovať premiér ale má to byť nezávislý odborník, ktorý prejde vypočutím aj verejným v parlamente. A zároveň podľa mňa treba posilniť kontrolu SIS. My navrhujeme v programe posilniť kontrolný výbor SIS, nie len, aby to boli <coughs> politici, ale aby tam napríklad svojich zástupcov mohli nominovať ombudsman, prezidentka a tí ľudia musia mať previerku, tí ľudia musia mať previerku, aby reálne mohli, aby reálne mohli kontrolovať to, čo sa v SIS deje odpolitizovanie SIS je podľa mňa jedna z veľkých víziev tej budúcej vlády, lebo to, čo sa dialo za posledné tri roky, ale vlastne za poslednú dekádu, už naozaj nie je únosné do budúcnosti. Pán prezident meškal, ale už vidím, že sa dlhodobo tak ako už by chcel povedať, čiže pán Šimečka, len to dokončite pána Hamrana, by ste si nechali? Ja kam naprosto súhlasím s tým, že by mali tyhle ľudia lidi apolitickí, apolitický, anebo teda pokud... Takhle. Neříkám, že to jde, ale že by sa mali snažiť bejť apolitický. A, ale samozrejme ako je to strašne ťažké, ak ja by sa to udialo. A že by ste může... vy mali ministra vnútra? Alebo by ste s ňou spraviť no, ministra my máme, vnútra? My máme takú zásadu, že nehovorím o funkciách, nehovorím. o menách a nebudem to robiť ani teraz. Pán predseda ja Ková, len... vy, ste, vy, ste, si tak povzdychli, že mimo vládky... Nie, nie, ja by som len krátko zareagoval. Prásim, predseda, Môžem reagovať, Môžete reagovať, keď položím otázku, nech Dobre. sa páči. Nie, nie, vy ste si ja tak tomu... že mimo vládky. Máte pocit, že ste to lepšie viedli, keď máte dvoch riaditeľov, ktorí sú obvinení? Ďakujem za túto otázku, takže ja by som chcel reagovať na to asi tak, že musím povedať a zastať sa tu na Igora Matoviča. Naozaj, že tá policia niečo začala robiť, že im rozviazali ruky, tak nesnažte sa silou, mocou ho z toho dostať von, ako keby on nič nerobil. Ja s postupom veľakrát tej policie som nesúhlasil a som veľký kritikom, ale jemu zobrať tú e, iniciatívu a jemu zobrať toto, že vlastne bojuje týmto spôsobom, tak je, je to nekorektné. Dobre, pán e, predseda, 4. je príjemné tak, vidieť, že nerespektujete baviť... pravidlá tejto debaty, je príjemné baviť, vidieť, e, že ocenujete svojich kolegov. Znovu hovorím, je to možno príjemný základ pre vás a pre vašich kolegov do nejakej no. budúcej politickej spolupráce. Teraz ste tu ale kvôli občanom, no. kvôli voličom, tak. aj kvôli našim študentom. Tak odpovedajte, prosím, na Nech otázku. Bola položená. Áno, to znamená, že tu je celý základ uh, problému a ja myslím si, že to veľmi. Pán predseda, ale teraz na ktorú otázku prosím odpovedáte? No chcete mi hovoriť o tej... Mi povedať, SIS, že na ktorú otázku no, SIS dva je obvinený uh, riaditeľ. O tom Áno. mám no. Áno. Vy, si tu aj. vaši tak povzdychli, keď pán Šimečka hovoril, že majú že to by kontrolovať to vyberať, mimo vlády. No a ja sa pýtam, nie. či vy ste to spravovali majú... lepšie, keď máte výsledok dvoch riaditeľov SIS, ktorí sú obvinení. To je moja otázka. Určite si nemyslím, že by to mali vyberať mimovládky, má si to vybrať premiér. To je môj názor. Áno, to je celé. A teraz sa môžeme vrátiť k tej otázke tým dvom obvineným e, riaditeľom. Pozrite okay. sa. My sme nominovali, nominovali pána e, Vladimira Pčolinského. Ujal sa úradu a na základe súdneho rozhodnutia, na základe rozhodnutia súdcu, začali e, odpočúvať e, kriminálne závadové osoby. To je jedna zo zložiek, čo SIS má robiť. A na základe tohto zistili, že s týmito kriminálne závodnými osobami sa stretávajú vyšetrovateľe. To nie je celkom jasné, či to zistili, pretože podľa posledných zistení ja policie to vyzerá, že vyrábali to kompro, pán predseda. Skáčete mi do rečí. Ja vám neskáčem do otázok. Vy mi neskáčte do rečí. Áno, Uďte toto je debata denníka Smea Rádia Express. Môžete si správať vo Fanradiu vlastnú debatu, keď budete si odpovedať. Pán predseda. To znamená, že nechajte ma dohovoriť, lebo však tí ľudia z toho nič nebudú... nie sú totiž zvyklí na to, že, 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 by, že, by, že, že oni nechápu, že, toto je diskuze, která je moderovaná. Toto to není tisková konference. To je docela brutální. Jakoby, jako, jako, třeba třeba naši politici jsou, jsou, na to má zvyklí. Prostě, jo? Jako třeba řezníček, tak je opravdu ty vole blázen na ČTčku. Jo, tam jakoby fakt doslova tam je to opravdu jakoby, korekce do korekce do korekce. Tady prostě si vlastne všichni chtějí akorát říkat svojí, ty vole, jo. Přesně tak. Ja myslím, to znamená, že zprávia zprávia na základe tohto bol súdom schválený, súdom schválený od posluch. Tam sa jasne ukázalo, že je problém s, tými, uh, s tým manipulovaním, s tým. To je vaša interpretácia. Dobre, je to moja interpretácia. Áno. Jasne sa dokázalo na základe súdom dovoleného uh, odpočúvania, že tieto kriminálne osoby sa stretávajú s príslušníkmi NAKA a že nejakým spôsobom ovplyvňujú uh, výpovede. To je opäť vaša Oni, následujú. opäť moja uh, interpretácia. Áno. A potom uh, riaditeľ SIS, čo spravil, dal to zo zákona príjemcom. T Túto správu poslal prezidentke, predsedovi vlády, predsedovi Národnej rady a ministrovi, ministrovi uh, vnútra. Čo sa udialo? Okamžite Jeden z týchto kajúcnikov si vymyslel na riaditeľa, že zobral 20 tisícový upadlatok. No a týmto pádom sa začalo celé toto kolo. Okay. Môžeme si povedať, čo sa dialo ďalej. Títo 4 e, alebo 5 e, našich chlapci, vyšetrovateľia, v tom pokračovali a išli s panilú jazdu ďalej. Videli ste odposluchy, keď Santusovu chceli predseda, benzínom. Videli ste tým oblúk, jak bol rozprášený. Dobre, videli ste, ako títo ľudia, inak, ktorí, tam mali, ktorí sú odpoveď, vyšetrovaní a boli na inšpekcii, mali by dosadiť to riadia funkcií a mali kontrolovať sami seba. Dobre. A keď sa to nepáčilo ministrovi vnútra, odorovej vlády, pána Šimka, tak ho odvolali. To je to znamená, opäť vaša interpretácia. Pán Kolár, po... na Margo policie, vy ste v postoji dali rozhovor nedávno a tam ste povedali... Vôbec sa neorientujú, ale asi ja sa ani orientovať nemám v tomto tom, že... Jakože to je fakt to tá ani toto. Okay. Nemusíš sa v tom orientovať, je to halus, je to taká vojna medzi policajnými zložkami dvomi, ale Aha. z môjho pohľadu Kolár interpretuje tie dôkazy trocha inak, ako sú. Jo, takže to je vážne, proste, to, to je fakt, to je to separátny problém, ktorý je tak složitý, že ho nemá sa riešiť do detailu. OK, výborne, tak ďalej že minister, ktorý príde, si toto všetko vyčistí, to parafrazujem, čo ste povedali, to musí ísť všetko preč, teda na Margo pána Hamrana či šéfa Naky. Tak len aby sme tomu rozumeli, má sa policia po voľbách pripraviť na čistky, ak budete vo vláde? No, ja si myslím, že špeciálna prokuratúra sa nemá rušiť, to je môj názor, lebo keď dvaja policajti... To nebola vykradnú... otázka. Ja viem, ale chcem to komplexne povedať. To znamená, že keď dvaja policajti vykradnú banku, nebudeme rušiť policiu. Keď niekto nadužíva zákon alebo uh, zneužíva svoje postavenie na špeciálne prokuratúru, nebudeme predsa rušiť špeciálnu prokuratúru. Čo sa týka uh, pána Hamrana, myslím si, že je viacej politik ako... Tak ja, ale ja sme tým tam vlastne súhlasím. Jo, ono záleží, jakoby, jak moc často a jak, jak reálne porušuješ uh, ty pravidla, že jo? Protože pokud se tady řeší, uh, jak, se ten, ten váš speciální prokurátor, ne generální, ale nie ne, ne, právě, ne prokurátor, tak to je, Mne to vypadlo, ten typek na F, ne, nejakej, že... Jo, Maro Žilinka. Jo, Želinka, Želinka, Želinka. Lipšič, byl s Kuciakem. No, tak jakoby ta 363, tak tam už je to přesně takový, jakože bych se zamyslel na tu funkci jako takovou. To by tady přesně řešili, řešili ty vole u té debaty, že jo. No. A kdo zase má kontrolovat tu policii? No, to je přesně to, je to co říkal Šimečka asi před půl hodinou, že policie má, má jakoby být úplně ideálně nezávislá, ale zároveň vedle toho, tak má být nějaký kontrolní orgán, který má kontrolovat ty cajty jako takový. Zavrť, že to je těžký, a za to půjde ty vole. Všechno nejlepší k narození nám Petře, miluju tě menší než tři. Děkuji, Vercané, děkuji. Kde je tvoje týr trojka, ty kundo? Nicméně, já to zvládnu ty vole. Děkuji za skoro 80 měsíců Brácho. Děkuji. Ako jako policajní prezident, myslím si, že postupy nebyly vždycky správné. Ně... Nie... Abych se zatřešil z trojka, jo, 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 to je ta možnost zrušit obvinění, který potom už nemůže vyvolat znova a tak dále. Se to všechno řešili. Všechno to řešili toto právě neboli vždy legálne a neboli vždy v súlade so zákonom. To vyčítame. Ja nehovorím, že je to zlé, že sa snažia tú minulú garnituru Dobre. dostať na tých trestných činnoch, ktoré robili. Musia to robiť v súlade so zákonom. Musia to robiť v súlade so zákonom. A musia mať zviazané ruky zákonom. Dobre. Keď Rozviazané v trestných Dobre. konaniach, zviazané trestným zákonom a trestným Dobre. poriadkom. Pán Šimečka, ja som už k vašom programu sa vyjadroval. Vy máte 300 položiek v programe, ktoré zvyšujú štátne Dávky, 300 položiek, ja som nacenil 300, a to je 8 miliard eur deficit. Hovoríte, ako prvé chceme zvýšiť príspevok na bývanie, máte napísané, že adresnejšie, že tam sa dá šetriť, ale vy máte v programe... Pán predseda, programe. Prebašte, že vám do toho skočím, len technická vec. Áno. Máte malo času, Vriem teraz to riešite svojich súperov. To považujem za superov. dôležité Uhr, to Skúste to prejsť naozaj ďakuj, veľmi dobra. stručne. Áno, k tématu, tak ty zistíš, kto vyhráje slovenské voľby. Vážne? Za volantem na slovenské silnici sedel pes a prekročil rýchlosť obci. Zbýkný vůz překročil pohlednou rýchlosť obci čtyru si upíje šťan o 11 km v hodinie. Ty kráľ. Pes mu náhle skočil na kolená práve ve chvíli, kdy ho zaměřil policajný radar. Policisté přehráli celý záznam a žádný náhlej pohyb by zaznamenali. Neskutečný. Takže on mu sedí, uh, on, on normálne řídí a akorát sedí pes na kolenou, že jo? O, tak to je teda úplne kubiny level. GG. Aby sme ešte šimečka, vám stihli program... Ďakujem. Pán Šimečka, vy máte v programe, že chcete poskytovať širšiemu okruhu nízkoprimových domácností. To znamená, že vy chcete rozšíriť okruh poberateľov a potom hovoríte, všetci ktorí majú nakladenú energiu viac ako 30 to majú dostať. Vy ten príspevok idete rozšíriť na viac osvob, zvýšiť v tej sume. Toto zaručenie zvýši výdavky. Máte tam, že dôstojná mzda pre všetkých štátnych zamestnancov, máte tam odpočítateľnú položku na sociálne odvody, máte tam výrazné zvýšenie životného minima. To sú miliardy a miliardy eur, ktoré sú vo vašom v vašom programe. A vy poviete že my to nemáme vyrátané. Ja to považujem za veľmi nekorektné, lebo vy slúbujete krásny bledomodrý svet e, <coughs> ľuďom, ale nemáte ho z čoho no, zaplatiť. Dobre. Nemáte ho. Ja som samozrejme rád, že pán predseda si číta náš program a odporúčam všetkým, aby si ho čítali. E, na druhej strane si nemyslím, že to je niečo, čo teraz 4 dní pred voľbami a vzhľadom na to, ako tie voľby môžu, môžu skončiť, potrebujeme najviac, aby sa politické strany, ktoré sa vlastne v mnohom zhodnú, a mali by spolupracovať, aby sa vymedzovali navzájom. Mne sa tiež mnoho vecí nepáči na programe SAS, ale nechodím teraz do relácií a nerobím si videa o tom, aký je program SAS zlý. Ale prosím, zareagujeme na to, čo bolo, čo bolo na, tie, na tie konkrétne výhrady. Príspevok na bývanie nie je 30 na energie, 30 Nikto by nemal platiť viac ako 30 na náklady spojené s bývaním. Je yeah. to lacnejšie než Matovičov balík. Je to áno, dá sa to škálovať, podľa, dá sa s tým, nie je to fixnuté. A hlavne je to alternatíva plošnej pomoci. To znamená, že je to nie je niečo. Navyše, veď my sme to navrhovali minulý rok. Ešte minulý rok, ešte predtým, než vôbec bola prijatá, ten, prijatá tá inflačná pomoc, ten balík, proti ktorom ste hlasovali aj vy. Dôstoj nám zda je v Európe zavedený koncept, veď na európskej úrovni sa to prijalo. My si myslíme, že je to niečo, čo by aj štát mohol ísť príkladom korporátnej sfére a, a niečo také sa pokúsiť zaviesť. Ale hlavne, hlavne predsa každému snaď musí byť jasné, že je tu nejaká realita rozpočtu, ktorý sa dynamicky vyvíja. Nevieme, aké budú parametre budúci rok, nevieme, aký bude hospodársky rast, aký bude výber daní. A každému zároveň musí byť jasné, to som chcela aj, aj pána Kolára sa zastať, že nie, nie je možné, aby ste všetko zo svojho programu splnili, to by ste museli mať ako za komunistov 90 alebo 100 výsledok. A, a, museli by sme pod kontrolou všetky faktory. Je jasné, že sa nepodarí naplniť 100 žiadneho programu a, a, to, čo máme v programe, je niečo, čo považujeme za dôležité a je samozrejme, že tam budú partnery, s ktorými treba robiť kompromis a že nie všetko sa môže podariť. A teda, keď už sa bavíme o tom, a že doma... To má... To... A dobrej by dobrý point, A jak Šemečkovi, še nikto do řeči. Ja mám proste pocit, že to je kvôli tomu, že oni s ním bojovať. Že, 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 že ten boj o vo ty voliče tak je mezi inými že ty pokud chceš by volit ps tak ji volíš stejne. A teda samozřejmě druhá vec je to, že uh, on nejde do konfliktu prostě. On akorát prostě řekne, jak to je. A tak, tak to prostě je, jo. Jinak ten typ s tím nickname, sorry za bána, ale prostě založil si nový account, ty vole, jako zblázný ses. A těchto věcích, pan Čimečka, vy máte nějaké červené čiary? No, no vy povedal. V sociálnych politikách? my si pred voľbami tie červené čiary nekladieme, hovoril som o jednej a to je špeciálna prokuratúra. Ale teda naozaj... Na všetkom ostatnom ste sa s sme, sme ochotní sa rozprávať o tom, keď budú no, iné strany. A ja, ja som ochotný priznať, že iné strany budú mať tiež dobré nápady, možno v niečom lepšie ako naše, v niektorých oblastiach, byť o tom to je. A teda keď už ide o to, že kto čo míňa podľa slubov z programu, tak pán predseda Sulík hovorí, že postavíme novú jadrovú elektráreň, tak to sú desiatky miliárd. Nie len tiež, pán predseda Sulík. Tiež nevysvetlíte ako, tiež nepoviete, koľko to bude ten štát stať. A tiež vás teraz by som do vás mohol kopať na každom videu za to, ale proste nemá to teraz zmysel. Teraz nemá, no. na to, čo je podstatné a to je poraziť Fica. OK, výborne. Nakonec teda, som smutnej... E, sem smutnej že som nevidel tu debatu celou, ale jestli to má 3 hodiny, tak bychom tady byli ešte zítra a za začínají volby. Takže toto uh, Tohle bych řekl, že je celkem jakoby pěkný uh, prústrel průstřel, nebo průřez debatou. A aspoň teda bylo vidět to, jak to jakoby někteří myslejí, protože i, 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 doslova jakoby den před volbama se ještě pořád objevují objevu jako zajímavý témata, které jsou velmi teda konfliktní. A vystřeba ty americký základny, které vlastně neexistují, že jo. A tak dál. To je celá hustý, no. Já volím Kotlebu, co, ty, co vybrat, ja? No a to mě... He, volím Kotlebu, ty vole. Kdyby to aspoň, kdyby to aspoň někdo z vás myslel vážně, tak by se třeba zeptal, jakoby proč ty vole, jo. A to je prostě vždycky troll. A to je možná nakonec dobře to. to, to. Tak, nějaký, nějaký finální, nějaký finální, jakoby názory na to, co se teďko v posledních dnech děje, neděje a tak dál. protože já mám pocit, že prostě máme všechno jako jasný, no. Jsou prostě podle mě reálně tři jakoby volitelní strany. Uh, PSK, Saska a Hlas. S tím, že podle mě tyhle ty tři strany reprezentují liberály, pravici a konzervativce. A podle mě to je jakoby přesně to, jo, jak, jak, by to mělo být. A koho bys volil ty? Kdybych já ja byl Slovák, já ja bych volil Sasku, ale s tím, je, v jaký teďko situácii je PSK, tak bych to nakonec asi hodil PSC kvůli tomu, že uh, Šimečka potřebuje mít prostor zkusit složit vládu. A já se obávám, že hlas bude prostě takovej, že oni budou s prvním, kto to vyhraje. A je to veľmi, je to veľmi, veľmi, veľmi close. Jakože opravdu doslova to je, je to doslova úplne stejne tesné, ako byli naše parlamentní voľby, že jo. Kde vlastne koalice porazila ano o procentou nebo koľko to bolo, že jo. Fakt to bolo šílený. Takže uvidíme. PSK je stračka plná duhy vojny a migrantů. No, tak ale pořád lepší než mafiáni a fašisti, ne? Chápeš? A teda, jako by zase, buďme féroví, jo. Uh, uh, ty migranti jsou v pohodě, pokud budou pracovat. Rozumíš? To je jako první věc, že jo? A potom, co byl ten druhý argument? Duha. Nevím, jako by duha tě nemusí vůbec ovlivňovat, že jo? A vojna, jaká vojna ty vole? J jaká vojna vole? Potafa. Teď, sa se, se to tak zmatený normálně, ty vole. Vy zase vyplánujete jít s někým do války, Slováci zase, nebo prostě o ničem nevím. Já vám to říkal, oni, oni si tu pro náš královec, ty skurvení Slováci, ty vole. To je naše. To je náš Kalingrad, ty brá. Kavo, hele, ne, neserte ma, neserte ma, ty vole. Vopováš sa, brácho. Jo? Jsou dvě věci a první je Kalingrad a druhý je hokej. Jo? O, tom se, se, se nediskutuje. Migranti tě zničí národ? No, to je taky přehnaný samozřejmě strašně, ale já naprosto souhlasím s tím, že je potřeba tu politiku utáhnout u vás. A PSK to dělá dobře celkem. Neříkám, že to, neříkám, že to dělá uh, perfektně. Já jsem taky kvůli tomu říkal, že já třeba s PSK mám velice hodně problémů s tím programem. Fakt mi přijde, že je k dobrý Kdo program má SHS. Ale uvidí se. Když se teď uleje procento hlasů od republiky a Oláno a nedostanou se do rady, tak v ní nakonec mohou být tři strany a zbytek v opozici. Já bych já moc, je to možné. Já bych já moc strašně chtěla, aby si ty vole, lidi se volej Matoviče vytáhli hlavu z prdele a volili nějakou normální stranu. Prostě, kdyby to měl dostat na hlas, tak prostě klidně, ale to je úplně jako by neskutečný Toto to jo. 8 fucking procent. Ty vole. Já jsem tady slyšel, jsem slyšel, že lidi volej Matoviče opravdu jenom kvůli tomu, že jim byl těch 500 euro. A podle komentářů to vypadá, že to fakt tak je a to je teda fakt síla, ty vole, normálně. Že to by fakt není sranda, tohleto. I to mazec, no. Migranti je to poslední, co ohrožujú Slovensko. Ne, to kámo, není tak, to není tak jednoduchý. On, ono skutečně, ta situace s migrantami na Slovensku je velmi špatná. A já zopakuju to, co jsem říkal už předtím. A velice paradoxně, skoro slovo od slova to říkal potom Šimečka v debate. Asi poslouchá moje reakce, nebo já nevím prostě. Tak jsem říkal, že Slováci to nemôžu sami vyriešiť, Vy potřebujete udělat veliký tlak politický na Orbána, aby začal hlídať svoje hranice a potom se do toho môžu zapojit Slováci. Slováci sami o sobě nemajú šanci uhlídat ty hranice tak, aby jste byli schopni konzistentně řešit ty nelegální migranty, který tam přecházejí, v jakýmkoliv množstve, to nejde. A nejlepší cesta tak je zatlačit na celou Evropskou unii, a majú se chránit hranice Unie. Takže hranice Maďarska a Srbska se má chránit. Ne, abychom tady potom my řešili, ve kterém státě ty migranti jsou a že tady prostě přichází ze Slovenska na zpátek a potom do Německa, to je úplně dementní, mají se chránit hranice Unie. Tam se mají narvat ty prachy. A jak toho docílíš? Připadá ti, že, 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 mám všechno, ty vole. A jak toho docílíš? No, tak za prvý, hranice už nějak chrání, že jo? Takže věřím tomu, že jsi určitě schopný uh, ty hranice ochránit lépe v momentě, kdy tam investuješ nějaký peníze. Ne, že budeš stavět nějaký debilní zdi, to asi úplně ne, ale prostě je to o jakoby nějakém uh, posílení těch míst. A potom strašně záleží na tom, ktorý který hranice konkrétně říká, že jo? Jako tohle je dost těžký. Ale samo samozřejmě, tohle je podle mě jedna jediná rozumná cesta, no. A proč hlas, když je to partner pro směr? Pretože hlas môže být partner i pro PSK. A na základe toho máš silnou vládu a silnou vládu. No, ale zase, záleží no. Všichni se baví o tom, kto vyhraje volby, ale nikdo nemluví o tom, jaká bude na Slovensku opozice. U nás opozice ANO a SPD moc nenavrhuje alternativy, spíš útočí a snaží se svrhnúť vládu, což je dle mého selhání opozice. Co hrozí Slovensku v opozici? No, a to je práve tá strašná alegrace, pretože uh, buď to budú teda liberálové umoci a v opozici bude smier, uh, republika, uh, asi KHD a tak dále, a nebo to bude v obrácenie. Co je zajímavé, tak je to, že vy tam budete mít vlastne dva, dva směry, ne směry, ale dva formáty, a to je to, že bude KDH, sorry, KDH, uh, a to je to, že teda buď to bude v opozici pravice nebo levice a vedle toho tam bude ještě jedna samotná opozice a to bude Matovič. Plus nejaké nějaké další strany. Je to takový celý strašně zvláštní a já to řeknu znova a zase. Bylo by skvělý, kdyby se Slováci zamysleli nad tím, že nepotrebujú 26 stran, ale stačí vám jich třeba 11. A prostě udělat jakoby opravdu silné strany, který mají trochu víc jako všeobývající program, který nebude tak, jakoby, jak to říct, jako detailní, ale bude funkční, tak aby ste měli podporu Chcete to prosadit. Protože vidíte sami, že uh, ono to, kámo, není jenom o programu, ono to je i o té podpoře. Směr doslova nemá žádný program a i tak je volí píky na země. Jo? Takže ono jakoby, je fakt neskutečný vidieť uh, vidět to, jak to není všechno v programu, ale že je to o schodách. A koalice spolu u nás taky to dokázala. Já neříkám, že to byla nejlepší cesta, jak to udělat, protože prostě KDU je banda fakt idiotů, včetně urečky. A spousta dalších lidí je takových celých divných, ty vole. Uh, nicméně, nicméně toto je podle mě taky rozumná cesta. A nemyslím si, že by, uh, nemyslím si, že by to mělo vypadat tak, že má být u vás jedna pravicová strana, když ta pravicová PSK je spíš liberální strana, a potom, potom, jako pravice, a potom, jo a potom, a, sorry, demokratické strany, tak u vás já vnímám, že je jedna, druhá, třetí, čtvrtá, to je takový těžký říct že je demokratická strana, pátá a šestá, a to je vlastně fakt strašně moc vole, tohleto že fakt se to štěpí a teďko já být voličem, tak já vždycky si vybírám mezi tady a tady. Protože proč bych do prdele prostě jenom? Jdeť je morátorium. No ale já jsem Čech, mě vaše zákony. <laughs> Vás tady pofarmím, kámo. Petře, nemůžeš se vyjadřovat k politice, protože je pátek, lolololol. Nezájem, brácho! Nezájem. Zkuste mě zavřít za tohleto, ty vole. Za to, že jako jediný řeším vaše skurvený volby. Ano, přesně tak. <laughs> morátorium se, morátorium se netýká internetu. No tak, takže, vlastne vlastně žádný není, týmole. No, easy business. Ja skoro kdyby někdo řekl, že k čemu je toľko streamerů, když je na Československých stejně tak málo lidí. Ne, to ale není stejný. Streamerři tak dávají content, který má být entertaining. Zatímco tady ty lidi rozhodují v prachách daněvých poplatníků. To je něco úplně jinýho. Ty potrebuješ mít nějaký silný mandát na to, aby se s těma prachama mohl nakládat. Porovnáváš jakoby dvě úplně jiné věci v takovýhle prostě moment. Ty píčovina. To čeho čo možná bych spíš, spíš bych dal jiný take, a to jsou třeba média. Že třeba kdyby si měl uh, plásnu 3, 4, 5, 10 dotovaných médií jakoby z lokálních zdrojů, tak to je zbytečný. Nepotrebuješ ich nepotřebuješ tolik. Na takhle malý země. A teda hlavne, kámo, vás je, kolik vás je 5 miliónov? 5,5, to je proste úplne o ničem. Výborne, přeju vám, uh, přeju vám hodne štěstí. Budete tam byť dosť zajímavý.